podarilo sa nám to spustiť. Takže vítam vás všetkých v našej televízii priamej demokracie a vlastne dneska od tej 18. hodiny máme na pláne opäť, že si povieme niečo o stave našeho zdravotníctva. Tak zasa by som urobil na začiatok by som predostrel niekoľko slajdov, porozprávam k tomu nejaké informácie a potom budeme odpovedať na otázky. Takže tu vlastne vidíme, my sa vlastne v tejto sérii ako keby prednášok o zdravotníctve venujem sa vlastne ako keby vysvetľovaniu toho, čo priama demokracia chce v zdravotníctve dosiahnuť. Čiže vychádzame z programu priamej demokracie pre zdravotníctvo. V podstate minule sme si prebrali niektoré tie body. Dneska sa budeme venovať, ako keby zopakujeme si niečo z minulajška a potom sa budeme venovať niektorým proste veciam z legislatívnej oblasti, čiže to je bod 3 v našom programe, čiže samozrejme môžete si to na Facebooku aj otvoriť tento program, alebo potom neskôr a link teda bude pripojený pod touto hodinou a potom môžete sa dôkladnejšie do toho zahlbiť. Takže tu vidíme doktora Liptáka, ktorý teda, dá sa povedať, to je taký ten korupčný lekár, odstrašujúci príklad doktora, ktorý zhruba tak pred rokom bola taká veľká kauza, korupcia v zdravotníctve, lebo doktor Lipták si vlastne dovolil povedať, že keď pacient nemá peniaze, tak má smolu, že chudobní majú smolu, že v tomto systéme, kde sme už skoro takmer všetci chudobní, v podstate áno, máme všetci smolu. Čiže toto bolo také niečo hrozné, rezonovalo to v tých médiách týždne a týždne. To doktorovi Liptákovi ten veľký záujem spríjemňoval život. No a tu máme pána prezidenta Kisku, ktorý vlastne povedal, že ľudské práva nesmú byť nadradené obchodným záujmom. Čiže pán prezident Kiska ako keby ozrejmil takú základnú axiomu, ako sa naša elita díva na nás, na obyčajných občanov a podľa čoho sa vlastne ako keby riadi, že tak ako sme tu mali ten kodex budovateľa komunizmu a ako majú kresťania, povedzme, desatoro, tak pán prezident Kiska a teda naša elita majú svoje desatoro a v tom desatore by som povedal, je na prvom mieste táto veta: ľudské práva nesmú byť nadradené obchodným záujmom. No, toto povedal pán prezident Kiska a nič nenasledovalo, žiadne týždne nejakého sústredeného záujmu a rozoberania, že čo povedal, prečo to povedal, čo tým myslel, či sa to im niekoho dotkol a tak ďalej. Čiže vidíme, že je rozdiel medzi tým, keď niečo povie doktor Lipták a keď niečo povie pán prezident Kiska. No, ale čo nám povedal pán prezident Kiska? On vlastne pacientom objasnil, že ľudské právo na zdravie nesmie byť nadradené obchodným záujmom. Teda vlastne, že ak sú nejaké obchodné záujmy, tak to zdravie je až druhotné, až na druhom mieste. A to, že to je ľudské právo na zdravie, tak ako je to aj v našej ústave, to vlastne pre tú našu elitu, ktorú reprezentuje prezident Kiska, není dôležité, lebo jednoducho tie obchodné záujmy musia byť vždy na vrchu. To znamená, že z toho my vidíme, že to, ako sa v tej krajine, ako majú ľudia
že ako napríklad to vyzerá v tom zdravotníctve, tak o tom rozhoduje politická elita. No a samozrejme, že politická elita môže byť politická elita, ktorá vychádza z pacientov a zdravotníkov. To znamená, že pre ich záujmy nejakým spôsobom usiluje sa nastaviť tú situáciu v krajine. Ale samozrejme, že politická elita môže zastupovať záujmy finančníkov a obchodníkov. To je asi v našej krajine, lebo vlastne vidíme, že ako keby, keď obchodné záujmy majú byť aj nad zdravotnou starostlivosťou a nad ako keby ľudským právom ľudí na zdravie, no tak toto dokážu iba finančníci, obchodníci obhajovať a zavádzať v našej krajine. No a tu teda vidíme potom, od čoho vlastne závisí, že ako funguje v tej krajine či zdravotníctvo alebo akákoľvek iná oblasť. Čiže rozhodujúce je, že kto vlastne bol zvolený občanmi do tej pozície, že robí vlastne tú politiku, je vlastne tou politickou elitou. Tu je veľmi zaujímavé si uvedomiť, že keď si to zoberieme, tak pacienti sme všetci. To znamená, že všetci vlastne volíme. A prečo volíme takú politickú elitu, ktorá zastupuje záujmy finančníkov a obchodníkov, tak to naozaj by si zaslúžilo veľa otáznikov, lebo však my máme svoje vlastné záujmy pacientov, no a mali by sme si voliť takých ľudí, ktorí zastupujú naše vlastné záujmy. Lebo však máme na to moc, lebo my sme to vlastne, od ktorých tá moc vychádza. Čiže toto je to zásadné, že vo voľbách majú pacienti, lebo všetci sme pacienti, máme možnosť zvoliť si takú politickú elitu, ktorá bude zastupovať naše záujmy. No, samozrejme, naše záujmy musia teda rešpektovať naše potreby, čiže potreby pacientov a zasa finančníci, obchodníci rozmýšľajú iba nad tým, ako s chorobou pacientov, ako ich premeniť na zisk. Takže takto. To znamená, že tu sa to láme, že kto sa stane politickou elitou v tej krajine, že či v tej krajine bude zdravotníctvo, alebo či v tej krajine bude chorobníctvo, ktorého zmyslom je iba to, aby jednoducho na tých chorobách sa vyprodukovalo čo najviac zisku. Tu vidíme zasa tie zložité krivky, ktoré som tu premietal určite minule, lebo bolo veľa otázok, tak nebolo to až také asi zložité. Čiže tu vidíme, ako keby táto bodkovaná krivka, tá predstavuje v podstate ako keby choroby a množstvo chorôb, alebo trh s chorobami. Tu na tejto časti, kde sú ľudia ako keby zdraví, je oblasť, kde ide o to, že ako podpora zdravia, prevencia, to znamená, tu je naozaj málo tých chorôb, lebo naozaj pokiaľ sa robí podpora zdravia, robí sa dobrá prevencia, máme zdravé potraviny, máme vodu kvalitnú, a tak ďalej, tak jednoducho chorobám sa nedarí a je tu vlastne tá krivka úplne dole. No a teraz, keď ideme ďalej, keď nejakým spôsobom ide o zisk, to znamená, keď nám ide o zisk, no tak potrebujeme, aby bolo veľa chorôb, lebo iba na tých chorobách sa dá vlastne ten zisk maximalizovať. Tak tu vidíme tú krivku, že keď ideme ako keby nad choroby, že narastá tu vlastne tá krivka, je tu proste veľký trh, kopec chorôb. No a tu dole ďalej vlastne už sú tu ako keby pod tou krivkou ukázaní starí ľudia, chronicky chorí, pacienti, kde zasa je ako keby toho málo, lebo vlastne tá krivka, ona vlastne zobrazuje ako keby zisk z chorôb. To znamená, že
keď sú ľudia zdraví, keď sa robí tá podpora zdravia, prevencia, sú úplne zdraví, tak tam naozaj není žiaden zisk, lebo není na čom vlastne ten zisk uplatňovať. Keď sú choroby, keď je kopec chorôb, tak tam je veľa toho zisku. A keď sú ľudia starí, chronicky chorí, oni síce by teda si zaslúžili, na nich by sa dal urobiť perfektný zisk, ale takí ľudia už nemajú peniaze, sú vyčerpaní, takže tam sa už nedá urobiť zisk, tak tam zasa ako keby ide dole vlastne ten trh a nerobí sa taký biznis, ako keď tí ľudia ozaj sú vlastne chorí a je tu kopec chorôb. Čiže vlastne takýmto spôsobom sa dá zobraziť ako keby trh s chorobami. A teraz vlastne, keď si zoberieme potreby ľudí, tak ľudia chcú, aby povedzme ten trh s tým zdravím, na tú podporu zdravia, na tú prevenciu, na tie zdravé potraviny, na povedzme tú vodu, na nejaké tie pohybové aktivity pre ľudí, aby mohli behať, štadióny, riska pre deti, pre študentov a tak ďalej, cyklistické chodničky a všetky tieto veci, tak treba pridať ako keby peniaze. Čiže vlastne tu vzniká ako keby taký trh, ktorý je preto dobrý, aby tí ľudia zostali zdraví. A to chcú ľudia. Ľudia, keď sa pridá vlastne ako keby na tej prevencii, na tej podpore zdravia, tak potom ľudia vydržia dlhšie byť zdraví, bez chorôb a celkový počet chorôb, trh chorôb klesne. Takže vlastne tým pádom vlastne sa nedá na tých chorobách tak zarábať, lebo jednoducho ten trh klesne. No ale ľudia chcú byť zdraví, čiže pre ich kvalitu života to je super, že je menší trh s chorobami. A zasa ďalej, keď ideme, keď sú ľudia starí, chronicky chorí, tak tam ako keby zasa treba pridať. Ľudia chcú, aby aj tam bolo toho viacej, tých prostriedkov, pretože jednoducho chcú, aby aj tí starí ľudia, chronicky chorí, aby mali nejakú kvalitu života. Čiže v normálnom takom systéme, ktorý rešpektuje potreby ľudí, tak sa pridáva v prevencii a pridáva sa vlastne v starostlivosti o tých chronických chorých a tak samovoľne vlastne klesá ten kopec s chorobami a tých chorých ľudí je menej. No ale toto vlastne ide v duchu, že rešpektujeme potreby ľudí, ale ide to proti zisku z ich chorôb. No a ten zisk z chorôb ľudí, ten chce práve opak. Ten sa snaží potlačiť podporu zdravia, potlačiť prevenciu. Povedzme, vidíme to aj nakoniec v tom, že na Slovensku sa veľmi ako zhoršuje kvalita potravín. Máme obavu o to, či budeme mať pitnú vodu napríklad, lebo na východe Američania ťažia alebo majú úmysel ťažiť ropu a znečisťovať tam vlastne vodné zdroje a problémy sú s vodnými zdrojami aj inde. Čiže vlastne je tu snaha, aby ako to išlo všetko dole, to, čo vplýva na dobré zdravie ľudí a ide o to, aby vlastne potom následne vznikol čo najväčší kopec chorôb, a aby sa maximalizoval ten zisk z týchto chorôb. Samozrejme, tí starí ľudia, ktorí už nevládzu platiť a sú odkázaní na nejakú podporu štátu, ktorá sa stále zmenšuje a zmenšuje, no tak tam je zasa tlak, aby sa dávalo stále menej a menej a výsledkom potom môže byť a je teda, ako keby dá sa povedať, že ako keby eutanázia, je to určitý druh eutanázie, že tí starí ľudia jednoducho tých domov dôchodcov tam majú také zlé podmienky, je tam taká zlá zdravotná starostlivosť, že jednoducho tam tí ľudia často zomierajú. V podstate toto som chcel pripomenúť z toho minulého, lebo to považujem za veľmi dôležité, aby si ľudia uvedomili, ako keby sa pohybujú tie krivky, že tá krivka potrieb ľudí je zelená, tá vlastne ako ten kopec s chorobami, tam sa oplošťuje a naopak zisk, keď bereme tú červenú krivku, tak zisk z chorôb, finančníci, obchodníci sa snažia maximalizovať a tu je veľmi dôležité, že ktorá elita sa dostane vo voľbách k moci, lebo keď je to elita, ktorá rešpektuje potreby ľudí, tak to zdravie to je najvyššia hodnota a v tom prípade
sa nastavuje tá zelená krivka, ale keď sú pri moci vlastne finančníci, obchodníci, tak týmto je úplne jedno, tým proste ide iba o ten zisk a oni vlastne nastavujú potom červenú krivku a poškozujú vlastne naše zdravie. Vidíme to napríklad, že aké deje sa tu uskutočňujú, tak veľmi je to podozrivé, lebo celkové výdaje na Slovensku na zdravotníctvo predstavujú zhruba 8 miliárd ročne. Čiže to je obrovský balík. Čiže celé toto vlastne to je tých 8 miliárd ročne. No a teraz vidíme, že tie odvody predstavujú to zelené a plus toto červené, lenže toto červené to je tá časť z odvodov, ktorá sa stráca v tej megakorupcii. Čiže v podstate pre ľudí, pre poskytovanie tej zdravotnej starostlivosti v tých zdravotných odvodoch, to, čo vlastne ľudia odvádzajú, spolu odvádzajú zhruba 4 miliardy eur a z toho 1 miliarda sa stratí v tej megakorupcii každý rok a zostanú vlastne ako keby tie 3 miliardy, z čoho sa poskytuje tá zdravotnícka starostlivosť. No ale vidíte, tu sú ešte ďalšie 4 miliardy, čiže to, čo je v odvodoch a v megakorupcii, tak to je ako keby len polovička a ešte tu máme ďalšie 4 miliardy. Toto žlté, to sú vlastne tie všetky doplatky, čo musia pacienti akože ešte doplácať, čiže není to tak nastavené, aby z tých odvodov bolo možné pokryť aj tie doplatky na lieky, aj povedzme všetky tie ďalšie platby v nemocniciach, čo si musia ľudia priplácať za pobyt v nemocnici, alebo čo musia doplácať rôzne procedúry. Čiže v týchto priamých platbách, ktoré ale sa realizujú ako keby na lieky a v nemocniciach a rôzne iných zdravotníckych zariadeniach, tak sa dá odhadnúť, že je asi miliarda. A potom sú tu ešte 3 miliardy, ktoré pacienti každý rok dávajú. A treba povedať, že to dávajú tak ako keby sami od seba. To znamená, že si kúpia nejaké potravinové doplnky alebo si nejakú službu kúpia niekde v nejakom zariadení, nejaké masáže alebo niečo také. Alebo prípadne si cez internet kupujú nejaké proste ďalšie doplnky alebo nejaké vyšetrenia si dávajú robiť niekde možno v Austrálii, že tam proste vytrú nejaké tampóny z úst a pošlú to tam do Austrálie a prídu im nejaké výsledky. Alebo teda konzultujú možno nejaká telemedicína a tak ďalej. Čiže vidíme, že v takýchto úplne, a sú to vlastne neznáme ako keby výdaje, ktoré ľudia proste vydávajú 3 miliardy každý rok a v podstate my nevieme, na čo tie peniaze idú. Takže tu vidíme práve to porovnanie, že keby sa nám podarilo zlikvidovať tú megakorupciu, tak by sme tu mali o miliardu pre pacientov viacej. To znamená, že zrejme by sme pokryli všetky tie doplatky a všetky tie problémy a potom by nám tu ešte problémy s tým, že proste je zhoršená dostupnosť, musí sa čakať na operácie a tak ďalej, lebo nie je tá kapacita jednoducho zaplatená a ľudia musia mať odloženú operáciu. Čiže toto by sa dalo pokryť, povedzme, keby sa nám podarilo niečo urobiť s tou megakorupciou. A toto modré, to je, by som povedal, zvláštny úkaz, lebo to hovorí o tom, že keďže ten zdravotnícky systém takýmto financovaním, kde chýbajú peniaze, kde proste zmizne každý rok miliarda v megakorupcii, kde je vysoká miera doplatkov na služby, ktoré samozrejme, že by mali byť poskytované v rámci poistenia, lebo však tí pacienti, keď si platia poistenie, no tak by mali mať tie služby uhradené z toho poistenia, tak proste je veľmi naštrbená dôvera medzi pacientami a tým zdravotným systémom,
ktorý tu máme, a možno, že aj oprávnenie, ale je to tak vyslovene manažované, aby ten zdravotný systém nefungoval, aby proste produkoval ten systém veľa chorôb, aby sa na tom dal proste urobiť ten biznis. No a ten biznis sa častokrát robí aj v tomto modrom poli, lebo tí pacienti sú potom zúfalí a vlastne hľadajú pomoc na tom internete a hľadajú pomoc v rôznych doplnkoch a rôznych iných veciach, ktoré nie sú ani vyskúšané, ani nemajú nejaké výsledky, ale jednoducho zo zúfalstva tí pacienti už nedôverujú vlastne tým zdravotníkom, tým lekárom, tým sestričkám a tak ďalej a tá dôvera klesá a vlastne biznis stúpa. Čiže keď by sme si zobrali takéto rozdelenie pred 10 rokmi a teraz, tak by sme zistili, že veľmi narástol tento modrý segment, narástla táto megakorupcia a táto výseč vlastne tých zdrojov, z ktorých sa teda uhrádza fungujúce zdravotníctvo, existujúce zdravotníctvo, že vlastne tá sa ako keby zmenšuje. To znamená, že dochádza ako keby k tomu prehlbovaniu toho procesu, že tým, čo manažujú tento systém, sa darí rozbíjať ešte viacej tú nejakú spoluprácu medzi pacientami a zdravotníkmi a proste darí sa im, aby ako rástla tá nedôvera a o to im ide, lebo ide o to, aby naozaj biznis išiel hore. Takže treba poznať tieto proste veci, že ako to je. Dneska v tom zdravotníctve naozaj je 8 miliárd ročne. To znamená, keby sa podarilo stopnúť megakorupciu, keby sa podarilo získať dôveru ľudí, tak by sa podarilo aj naozaj získať do zdravotníctva naozaj veľa miliárd ďalších a to zdravotníctvo by vyzeralo úplne inak. To znamená, v megakorupcii a na trhu s chorobami sú peniaze na financovanie bezplatnosti zdravotníctva, čiže to není žiadna utopia, to zdravotníctvo reálne, keď sa využijú tie nástroje, ktoré tu máme, tak môže pokrývať potreby ľudí a môže byť bezplatné. Bezplatné zdravotníctvo na základe zdravotného poistenia definuje článok 40 Ústavy Slovenskej republiky. Čiže to si treba uvedomiť, každý si to v tej ústave môže nájsť a prečítať, je to tam napísané. Každý má právo na ochranu zdravia. Na základe zdravotného poistenia majú občania právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť a na zdravotnícke pomôcky za podmienok, ktoré ustanoví zákon. Tak vlastne voľbami sa musí dostať k moci elita, reprezentujúca pacientov a zdravotníkov. Lebo to je dôležité, že áno, máme tu, že ktoré ustanoví zákon. No keď sa dostane k moci elita obchodníkov a finančníkov, tak príjme také zákony, ktoré vlastne to zdravotníctvo proste urobia teda s doplatkami, pridajú tam megakorupciu a ešte tam pridajú trh s chorobami, takže vlastne v konečnom dôsledku to zdravotníctvo, hoci v ústave je napísané to, že je bezplatné na základe zdravotného poistenia, tak v konečnom dôsledku tu teraz máme toto, lebo tu máme elitu politickú, ktorú sme si zvolili, zloženú z finančníkov a obchodníkov, čiže sa tomu ani nemôžeme čudovať. Hej, že není človek ako človek. Ten, ktorý predstavuje elitu obchodníkov a finančníkov, jednoducho nebude robiť to, čo je dobre pre pacienta, ale bude robiť vlastne to, čo je dobre pre neho. Takže toto je vec, ktorá by sa dala zmeniť, keby sa dostala voľbami k moci elita, ktorá bude reprezentovať pacientov. Je potrebné teda prijať takú legislatívu, ktorá na základe zdravotného poistenia umožní bezplatnú zdravotnú starostlivosť a zabezpečí ochranu zdravia občanov. Čiže to je presne iba realizovať to, čo je napísané v ústave. No a teraz sme si opakovali niečo a možno teraz sa dostaneme trošku v tej legislatívnej oblasti, že čo by bolo treba urobiť. Čiže v podstate na prvom mieste, ako prvý krok, by sa malo urobiť sfunkčnenie zdravotných poisťovní.
dneska zdravotné poisťovne fungujú tak, že vlastne vytvárajú tú finančnú dieru, vzniká tá megakorupcia. Čiže teraz ako číslo 1 by sme sa mali po voľbách, keď teda získame väčšinu v parlamente alebo ústavnú väčšinu, pokiaľ získame menej, tak bude to mravenčia práca, ale budeme veľmi trpezliví, húževnatí a budeme na tomto našom programe pracovať. To znamená, treba stopnúť megakorupciu. Základný prvok, ktorý umožňuje, aby existovala megakorupcia, sú zdravotné poisťovne v dnešnej podobe a samozrejme riaditelia nemocníc, ktorí sú nominantami politických strán. Čiže na týchto dvoch miestach je možné potom uskutočňovať neefektívne nákupy, ktoré znamenajú, že ľudia na odvodoch zaplatia 4 miliardy a 1 miliarda zmizne vo finančnej diere a na tú starostlivosť sa dostanú 3 miliardy. To znamená, že túto finančnú dieru treba nejakým spôsobom zaplácať. No a ten recept, ktorý teda máme spracovaný v našom programe, spočíva v tom, že je potrebné ako keby zmeniť ten výber. V podstate ten výber tých zdravotných odvodov, to je vlastne výber dane, lebo ten zdravotný odvod dneska to nie je nejaké poistné, to má charakter dane. Z finančného hľadiska je to daň. No a to znamená, že daň zdravotného poistenia, dalo by sa povedať, tuto je nejaký drobný preklep, aby to viac upútalo zrejme. Čiže daň zdravotného poistenia, tak už to hovorí ten názov, daň vyberá daňový úrad. Čiže dá sa úplne hladko prejsť kedykoľvek na výber odvodov, teda daní zdravotného poistenia daňovým úradom. Čiže na to my zdravotné poisťovne vôbec nepotrebujeme, aby sa vyberali dane. Takže toto je to, čo sa musí urobiť. A vlastne takto zhromažďované daňové prostriedky sa nazývajú verejné zdroje. Čiže toto sú verejné zdroje a nad verejnými zdrojmi musí mať stále dohľad ako keby verejnosť, v tomto prípade ako keby ten štát, cez to, že dane vyberá daňový úrad. Dá sa povedať, že takto vyzerá situácia dnes. Takzvaná Zajacová reforma v úvodzovkách, lebo vlastne došlo k takému veľkému neporiadku v tom systéme a vlastne o to ide, že tie finančné a obchodnícke kruhy potrebujú neporiadok, či už v zdravotníctve alebo vôbec v legislatíve, lebo keď je neporiadok, tak sa dá proste s tými prostriedkami manipulovať a môžu sa dostávať do iných miest, než na čo sú určené. Čiže tu vidíme, že ako keby Zajac to nastavil tak, že tu máme dneska 3 daňové úrady. To znamená, Všeobecná zdravotná poisťovňa je ako keby štátny daňový úrad, ktorý je špecializovaný len na tú zdravotnú daň. Potom je tu dôvera, ktorá je ako keby druhý daňový úrad, ale súkromný, ktorý vyberá vlastne daň od občanov. A je to teda súkromný daňový úrad, čo je taká anomália. A ešte tu máme poisťovňa Unión, ktorá je tretí súkromný daňový úrad. No a tí občania, od ktorých to všetko sa odvíja, tak oni vlastne platia 100% daň a vôbec nemajú možnosť sa pripoistiť v nejakých ako keby súkromných zdravotných poisťovniach, lebo súkromné zdravotné poisťovne tu nemáme na to, aby vyberali dane, ale máme tu na to, aby sa v nich občania mohli pripoistiť, lebo to sú vlastne podnikateľské subjekty, ktoré podnikajú v zdravotnom poistení a tá dávka, ktorá sa k ním platí, je ako keby to pripoistenie, nemôže to byť daň. Čiže daň by mal vyberať ako keby daňový úrad, lebo potom vzniká tuto konflikt, že daňové úrady vyberajú verejné štátne zdroje.
No a ako je to možné, ako môžu vyberať súkromníci štátne verejné zdroje? No, robia to teda, no a potom teda hradia tú starostlivosť u poskytovateľov a vlastne je to všetko štandardná starostlivosť a teda tí občania potom dostávajú tú starostlivosť. No, ale samozrejme, keby bol umožnené podnikanie v zdravotnom poistení, tak v podstate by občania mohli sa tuto pripoistiť a mohli by tu byť nejaké súkromné zdravotné poisťovne, ktoré ponúkajú ďalšie služby a občania, ktorí by si toto pripoistenie ako hradili, tak by dostávali nejaké nadštandardné služby a zrejme by boli spokojnejší, keď by teda niektorí ľudia proste si radi ako nejakým spôsobom priplatia nejaký nadštandard a boli by teda spokojnejší. Len čo vidíme, že veľký pravicový reformátor Zajac v podstate urobil takú nejakú deformovanú reformu, kde súkromníci vyberajú ako keby dane a nemôžu podnikať. Čiže je to proste niečo nepredstaviteľné, aká deformácia v tom systéme vzniká Zajacovou reformou. A tých 10 rokov to tu vlečieme, tento absolútny nezmysel, ako to je nadizajnované tou reformou. Čiže toto nemôže normálne fungovať, toto je vyslovene nastavené iba na to, aby sa maximálne mohli uspokojovať obchodníci a finančníci na trhu s chorobami. Ale není to nastavené preto, aby občania, ktorí vlastne to celé platia, aby dostávali kvalitnú zdravotnú starostlivosť. Čiže dá sa povedať, že tieto verejné zdroje, tento osud nie, takto to nemôže zostať, toto je tragické, takto proste nikdy nemôže fungovať normálne financovanie normálneho zdravotníctva. Čiže toto je ale ako keby ten príjem, to rozdelenie, to je ako keby druhý krok. Čiže prvý krok je príjem tých finančných prostriedkov, mal by to teda prijať daňový úrad a to rozdelenie zdravotného poistenia z daní v regiónoch na VUC, to by bolo to ideálne, že není dobré, keď sa dane alebo keď sa to poistné, keď sa to rozdeľuje centrálne. Čiže treba to poslať do regiónov na jednotlivé VUCčky. My máme v našom štáte ako keby zdvojených tých úradníkov. Máme ich v centre, tí rozdeľujú všetky tie peniaze. Na čo máme VUCčky? Tí ľudia vo VUCčkách najlepšie poznajú ako keby potreby tých regiónov a preto, keď by sa tie peniaze z daňového úradu prepočítali podľa počtu obyvateľov, podľa indexu rizikovosti v tých obyvateľov v tých daných jednotlivých regiónoch, tak by sa veľmi spravodlivo potrebné peniaze dostali do regiónov a už v tých regiónoch tam by si postrážili, aby bolo to zdravotníctvo financované tak, ako ľudia, ktorí tam žijú, to potrebujú a hlavne by si to postrážili tí ľudia, čo tam žijú, lebo to je vlastne to kúzlo tej decentralizácie, vlastne, že tam tí ľudia priamo keď tam žijú, tak oni by vedeli najlepšie sa pozrieť na prsty tých, čo tam rozdeľujú tie peniaze, tak, aby to bolo spravodlivé a aby tie potreby ľudí v regiónoch boli uspokojené. Ďalšia tá dôležitá vec, čo som sa už o tom zmienil, je vznik pripoistenia, čiže to tiež riešime v našom programe, čiže komerčného poistenia, aby teda vzniklo pluralitné poistenie súkromných zdravotných poisťovní. Čiže tá pluralita súkromných zdravotných poisťovní je veľmi, veľmi dôležitá, no ale bez toho, aby tu bolo komerčné poistenie, pripoistenie, vlastne no my iba ako keby hovoríme, že sú to súkromné poisťovne a oni nie sú súkromné, keďže oni nepodnikajú v priestore
podnikateľskom. Čiže je konečne treba vlastne ako keby napraviť túto deformáciu, však oni z toho musia byť nešťastné, že jednoducho len dostávajú verejné zdroje a nemôžu stále podnikať. Čiže treba to napraviť a naozaj môže tu byť kľudne aj ako vo Švajčiarsku niekoľko desiatok súkromných poisťovní, tak proste v tom pripoistení, aby podnikali a aby vlastne ponúkali pre občanov také produkty, ktoré zlepšujú zdravotnú starostlivosť. No a tieto samozrejme súkromné poisťovne potom alokujú súkromné zdroje. Takto by mal vyzerať normálny stav, čiže tuto vlastne je to zdravotné poistenie, ktoré má charakter tej zdravotnej dane, sú to verejné štátne zdroje, vyberá tieto peniaze daňový úrad, v podstate občania tí ako keby dávajú tie dávky, tie dane platia, aby tie štátne zdroje fungovali. A tí občania takisto sa môžu pripoistiť a vlastne my máme dneska iba týchto 70%, ale tým pripoistením by sa nám možno podarilo získať ďalších navyše 30% zdrojov. No a to by sa vlastne realizovalo cez tie súkromné zdravotné poisťovne, ktorých naozaj môže byť niekoľko desiatok, aby teda rozmýšľali, ponúkali pre ľudí čo najlepšie poistné produkty, ktoré budú zlepšovať starostlivosť. A každý občan, tak ako to má dneska zabezpečené, lebo ten štandard, to je vlastne to, čo máme dneska, respektíve to, čo máme dneska, to už nie je ani štandard, čiže to treba ešte oveľa vylepšiť, lebo v tom zdravotnom poistení, keď by sa urobila dôkladný poriadok s tými poisťovňami, keď to bude vyberať daňový úrad, tak jednoducho nebudú mať poisťovne možnosť 1 miliardu niekam proste cestou k pacientom skryť, a aby s tým mohol disponovať nejaký obchodník alebo nejaký finančník niekde úplne inde než v zdravotníctve. Ale jednoducho cez daňový úrad tie peniaze to budú tie 4 miliardy. Čiže automaticky tam budú tie 4 miliardy. To znamená, že tie verejné štátne zdroje budú o miliardu väčšie a ešte tu okrem toho bude nejaké pripoistenie, takže ešte viac tých peňazí sa dostane do toho zdravotníctva. Tým, že sa to pošle do tých VUC-čiek, tak vo VUC-čkách sa to bude realizovať v regiónoch a ľudia si postrážia, aby tie peniaze jednoducho sa nestrácali. Takže tu možno vznikne otázka, čo so všeobecnou zdravotnou poisťovňou, keď peniaze bude vyberať daňový úrad a všeobecná zdravotná poisťovňa teda nebude vyberať a teda rozdeľovať budú VUC-čky a čo teraz s tou všeobecnou zdravotnou poisťovňou. No tak je to ako keby štátny úrad, zasa tie VUC-čky majú ako keby svojich úradníkov, ale takéto úrady, ktoré by vedeli a boli pripravené zo dňa na deň rozdeľovať finančné zdroje, VUC-čky dnes nemajú a mohlo by dôjsť nejakému zádrhelu. No ale veď dajú sa využiť na toto rozdeľovanie hneď od zajtra vlastne tie regionálne pobočky Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Čiže netreba zahadzovať ľudí, ktorí robia dobrú robotu, lebo to rozdeľovanie vlastne cez tú Všeobecnú zdravotnú poisťovňu, to sú naozaj kádre, ktoré sú rokmi nejakým spôsobom vytrenované a robia to v podstate dobre. Takže to by sa určite využilo v rámci tej reformy a tie VUC-čky by si tam zriadili nejaké oddelenia zmluvných vzťahov a nákupu zdravotnej starostlivosti a nebol by to problém zo dňa na deň realizovať, tak aby vlastne tie verejné štátne zdroje zdravotného poistenia, aby sa vlastne dostali k poskytovateľom a k pacientom. No a samozrejme, že tie súkromné zdravotné poistenie dnešné, no tak tie by konečne dostali kyslík, konečne by začali podnikať, začali by robiť to, na čo sú určené, takže všetky tie svoje kapacity, ktoré si vybudovali, by na to mohli využiť a boli by sme veľmi, veľmi radi, že konečne by mohli
prispieva k zlepšovaniu vlastne zdravotného systému na Slovensku. Takže počítame určite s veľkým rozmachom súkromného zdravotného poistenia a pripoistenia tak, aby sa zlepšila tá zdravotná starostlivosť. To znamená, že tuto vidíme takú vec, na ktorú nesmieme zabúdať. Táto finančná diera, dá sa povedať, v celej našej krajine fungujú rôzne finančné diery, dá sa povedať, od tej revolúcie sa vytvorili spôsoby a vo všetkých oblastiach miznú vlastne prostriedky občanov a v tom zdravotníctve teda cez tie neefektívne nákupy miznú miliardy a miliardy vlastne prostriedkov a teraz sú za to zodpovední konkrétni určití ľudia. To znamená, že no, ak teda má byť urobená nejaká ako reforma, no tak není možné tolerovať, že títo ľudia proste tu roky a roky a roky spôsobujú, že tu miznú miliardy eur akože peňazí, ktoré sú teda od občanov vyzbierané na to, aby im bola poskytovaná zdravotná starostlivosť a oni nakupujú CT tak, že stojí 500 000 eur, ale obchodníkovi dajú 1,5 milióna. To znamená, že o ten milión sa asi nejaké dve osoby rozdelili, alebo ja neviem, kde zmizol ten milión, ktorý teda je v tej cene skovaný, v tom náraste tej ceny skovaný. Takže ako bez toho, aby sa nejakým spôsobom ako uzákonila trestnoprávna a hmotnoprávna zodpovednosť týchto ľudí, ktorí ako keby majú možnosť nakladať s financiami, s verejnými zdrojmi, to nepôjde. Čiže toto je tiež veľmi dôležitý bod. Jednoducho ľudia, ktorí spôsobujú, že miznú miliardy, tak musia niesť trestnoprávnu, musia byť dôkladne vyšetrení a musia niesť trestnoprávnu aj hmotnoprávnu zodpovednosť. A toto musí byť jednoznačne uzákonené v trestnom poriadku na Slovensku a musí sa to dodržiavať. Lebo štát sa hovorí, že není dobrý vlastník. No štát, kde není uzákonená trestnoprávna, hmotnoprávna zodpovednosť, není dobrý vlastník, to je jasné. Hej, ale štát, kde sa dodržiavajú pravidlá, ktoré sa teda musia definovať tak, aby bol majetok občanov chránený a musia sa dodržiavať, taký štát není dôvod si myslieť, že není dobrý vlastník. Čiže tuto by som povedal zasa na záver, tá naša tabuľka, kde je všetko ako keby zhrnuté. Tí občania, my nedelíme občanov na ľavicu, pravicu, jednoducho to sú ľudia, aj ľavica, aj pravica, máme rovnaké záujmy na tom, aby zdravotný systém fungoval, alebo aby fungovali všetky ostatné systémy v krajine. Čiže dôležité je uvedomiť, že sme občania. Hej? Tu som hovoril, že sme pacienti. Všetci občania sme aj pacienti. Máme aj svoje rodiny, deti, máme rodičov, hej? A chceme tú zdravotnú starostlivosť pre každého, aby to fungovalo. Hej? My tu máme tie svoje ako keby nástroje, že jedna daň, hej? Máme tu jednu dávku, funkčné referendum. Tu si treba uvedomiť, že veľmi dôležitá tá jedna daň, lebo ja som tu vysvetľoval, že povedzme to zdravotné poistenie sa teda by malo vyberať ako daň na daňovom úrade. Čiže zasa dneska je tu situácia, že to zdravotné poistenie je jedna z niekoľko desiatok daní, ktoré tu máme. Čiže môže to byť presne to, čo potrebujú finančníci, obchodníci, aby tu bola tá neprehľadná situácia, veľa rôznych daní. Čiže pokiaľ by sa podarilo to zásadné, o čo priamo demokracia usiluje, aby sa zaviedla jedna daň, tak by sa vybralo naozaj dostatok finančných prostriedkov, že by bolo možné aj zmeniť ústavu a jednoducho to zdravotníctvo by sa hradilo z toho, že ten daňový úrad v rámci výberu jednej dane by poslal potrebnú časť na tie VUCčky, z čoho by sa rozvíjalo zdravotníctvo v týchto regiónoch. Na také dosiahnutie ako keby toho cieľa, že či už, aby to
nejaké to zdravotné poistenie, ktoré má charakter v podstate dane dneska, aby bolo možné urobiť tú reformu, že to vyberá povedzme daňový úrad, rozdeľuje sa to na VUCčkách v regiónoch, tak samozrejme, že okrem toho, keby boli tie elity, ktoré presadzujú záujmy pacientov, tak by bolo možné aj zhora takúto reformu urobiť, ale keby sa podarilo aspoň zaviesť funkčné referendum, tak by občania sami mohli mnohé veci rozhodnúť, takéto zásadné veci, že napríklad, aby jednoducho sa rozdeľovali peniaze v ich prospech, tak môžu rozhodnúť v referende. Čiže preto je veľmi dôležité, sú všetky tieto nástroje veľmi dôležité. Samozrejme, teda našim cieľom je to zdravotníctvo podľa ústavy bezplatné zo zdrojov zdravotného poistenia. Pokiaľ by sme získali mandát od občanov, tak naozaj by sme mohli urobiť v prospech občanov túto zmenu. Tuto ste si možno všimli potkana, to je moje zvieratko, ja som si vybral vlastne potkana za symbol ako keby toho, že jednoducho ja budem húževnatý, ja sa do toho problému zahryznem a ako taký potkan budem teda hrísť a budem presadzovať, aby jednoducho pre tých občanov, aby sme to bezplatné zdravotníctvo podľa ústavy dosiahli. A dosiahneme to teda tými spoločnými silami, inak sa to urobiť nedá. Zdravotníci a občania, pacienti musia sa spojiť a jednoducho musíme dosiahnuť, aby sa do parlamentu dostali ľudia, ktorí zabezpečia, aby tá politická elita, ktorá vzíde z volieb, aby presadzovala záujmy pacientov, záujmy občanov a aby sa podarilo proste ako keby odstrániť ten dnešný stav, kedy si presadzujú svoje záujmy iba obchodníci a finančníci.